Dobrý deň. Texty. Rýchlo. Prepáč, teraz prišli. Laco nepríde. Vraj nemôže. Ivo, poď sem. Áno? Budeš čítať túto výzvu. Ja? Ale ja nemám hlas. Tak si nejaký nájdi. Dávam ti minútu. Nešuchoc. Všetkým statočným Slovákom a Slovenkám. Voláme vás do zbrane. Príďte do Banskej Bystrice a spoločne sa postavme nepriateľovi, ktorý začal obsadzovať našu krajinu. Nielen vojaci, lež celý národ. Všetci úradníci, župani, okresní náčelníci i robotníci. Pridajte sa k nám. Ukážme v týchto ťažkých chvíľach chrabré a bojovné srdce nášho národa. Nefunguje opäť nahrávanie. Pán Ciker, je nám to naozaj trápne, ale mohli by sme vás poprosiť zahrať znelku naživo pre nás? Keď si to situácia vyžaduje? Kávu ste už dnes ráno mali, pán generál? Mal som čaj, raňakovali sme na veliteľstve. Tak vítajte u nás v rádiu, nech sa páči. Keď vás tu teraz tak máme, tak by som sa chcel spýtať, že čo raňajkuje taký generál? Praženicu. A z koľkých vajec? Ivo, pán generál, začíname o 3. Dôstojníci, rodmajstri, poddôstojníci a vojaci. Nikdy v celej histórii slovenského národa nemali sme takú príležitosť dokázať sebe i svetu, že sme hodní slobody a že za ňu žiť a umierať chceme a vieme. Do útoku! Napriahnime všetky svoje fyzické a duševné sily, aby sa slovenské meno a meno československého vojaka opäť jasne zaschvelo na medzinárodnom nebi. Hadži Halef Omar ibn Hadži Abul Abbas ibn Hadži. To čo je? Šifrované správy. A to ich mám ako naozaj čítať? No sú ľudia, ktorí im porozumejú. Ivo! Ivo, nejaká poetka priniesla básen, tak sa na to pozri. Poetka? Dobrý deň. Ahoj. Môžem sa pozrieť? Nechcela by si to sama prečítať? Nie, ja na to nemám hlas. To ani on nemá. Ale mám odvahu. Inak mám tam aj jednu báseň o odvahe. A tá ďalšia je o milovaní. Stratil si odvahu?
Počúvate slobodný slovenský vysielač. Hlásime, že naše odhodlanie neporazia nejaké zbrane. Hoď pravidelné správy už nebudú ďalej vysielané. My budeme bojovať až do víťazného konca. Ivan mal len 22 rokov, keď nastúpil ako technik do Slobodného slovenského vysielača. Krátko na to sa z neho stal hlásateľ a jeho výzvy šírili povstalecké nadšenie po celej krajine. Povstalecké rádio neprestalo vysielať ani po leteckom bombardovaní. Redaktori znemožňovali Nemcom zamerať ich neustálými presunmi. Posledný raz sa ozvali z Donovalských lesov 27. októbra 1944. V zápätí vysielač zničili a pridali sa k partizánskej jednotke majora Morozovova. Bojovali tak, ako sľúbili, až do víťazného konca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám, buď nás a odpoznám naše viny, takisto ako my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, zbav nás zlého.
Poď. Poď. Bol tam muž. Kde? Tak. Komm her. Grüß Gott. Papiere. Hallo. Schneller. Moment. Du weißt, dass hier Standrecht gilt. Personen ohne Papiere und Passierschein sind sofort zu erschießen. Ja, wir müssen utekali teraz lesom. Určite mi tam vypadlo. Môžeme sa tam ísť pozrieť, prosím. Aber Herr Kommandant, bestrafen Sie die echten Banditen. Du bist Deutscher? Ja, ein Karpatendeutscher. Und ich werde auch dem Führer schwören, dass dieser Mann mein Nachbar ist. Ein loyaler Bürger. Hilft er nicht den Banditen? Nein, aus unserem Dorf haben wir schon für lange Zeit die Banditen vertrieben. Wissen Sie, was heute die größte Gefahr für uns ist? Wenn seine Frau erfährt, dass wir nicht zusammen zurückgekommen sind. Sie ist schlimmer als ein Maschinengewehr. Ratatata. Wie heißt du? Martin. Du haftest mir für ihn. Ja, Herr Kommandant. Abfahrt. Schneller! Martin bol karpatský Nemec a antifašista. Člen jednej z dvoch partizánskych skupín slovenských Nemcov. Svojou duchaprítomnosťou zachránil počas stanného práva život dedinčanovi, ktorého nikdy predtým nevidel. O Martinovom ďalšom osude nevieme nič. Je pravdepodobné, že padol v bojoch proti nemeckej armáde v posledných dňoch slovenského národného povstania. Ba, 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 baby, da, do, da, when I call.
by this way. But Papa's gotta be rough now, so that he can be sweet to you another day. Ba-ba-ba, baby, don't cry, baby. Shoo, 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 baby, get out of there. Your Papa's off to the seven seas. To mladý Šimon. Mal strážiť roklinu a takto sme ho našli. Mieril presne. Tak ako aj predvčerom. Poďte, pochováme ho. Tu v lese? Dnes je každá zem svätá. El reino me lejó la quema en una hoguera todo mi querer. Baruch ata Adonai. Amén. Locura, tu boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza y ella me olvida. ¿Qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? Cuánto desengaño por una cabeza. Yo juré mil veces, no vuelvo a insistir. Pero si un mirar me hiere al pasar, tu boca de fuego otra vez quiero besar. Basta de carreras, se acabó la timba, un final reñido yo no vuelvo a ver. Pero si algún bingo llega a ser fija el domingo, yo me juego entero, ¿qué le voy a hacer? Por una cabeza, toda la locura, boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza y ella me olvida. ¿Qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir? A pravý čínsky porcelán. Ja preferujem japonský. To sú spojenci. Ale tu dom je lepená váza. Ale no, koľko by ste za ňu chceli? Veľa nie. No, určite sa dohodneme. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.
Chaviva bola mladá židovka, ktorú vďaka láske k motorkám prezývali žena na motorke. Po vypuknutí vojny emigrovala do Palestíny, ale na základe správ o transportoch židov vstúpila do britských vojenských síl, kde získala hodnosť seržanta. V zápätí sa rozhodla vrátiť domov. Po príchode na Slovensko vycvičila viac ako 40 židovských partizánov. 31. októbra 1944 ich tábor prepadli Nemci. Chavivu po krutom mučení napokon zastrelili v protitankovom zákope neďaleko Kremničky. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak čo to bude? Aha. Aj tak po nich len paberkujeme. Jasné. No. Lež my nie sme apatí. Ako aj toto. Tie najlepšie kúsky sú dávno fuč. Ale veď, kam by ich dávali? Vy ich nepoznáte. V jednej rodine mali kožuch z polárnej líšky. Musel sa celý majetok. Minulý týždeň im zomrela stará. Asi nezvládla tie presuny. A viete, čo urobili? Ako naschvál ju navliekli do toho kožucha. Bude sa niekto hrábať v hrobe? V detskom hrobe! Počkaj, ja ti to vysvetlím. Koľko rokov už kopeš tie hroby? No už to bude aj vyše 20 rokov. Vidíš ten strom? Tak odtál, až potál to, sú všetko moje hroby, to som kopal ja. Ale poslednej dobe je toho strašne moc. Aj tento malý. To som kopal prevčerom. Ten malý nemá ani rok. Chudák. A čo si chceš skovať v tom hrobe? To ti nemôžem povedať. Zbrane. Zlato. Vieš mlčať? Jak hrob. Zaber, zaber. Dobre, tu máš, ha? Toto musíme dobre skovať. To nenájde ani ten oný. Svatý Krištof. Čo to tu robíte? Ha? Kopeme hrob? Hej, tak len aby ste si ho nekopali pre seba.
Tento tu je kto? Synovec, pomáha mi. Však starého Antalika pochovávajú ráno o 9. Antalika? Antalika. Gašpara Antalika. Ten bol garde od úplného začiatku. To svedomitý, pracovitý chlap. No tak poďme, pracuj, pracuj! A poďme, poďme! Ráno sa sem prídeme pozrieť! A neželajte si nás, keď ten hrob nebude hotový! Čo pozeráš? Pracuj! Poď! Padaj! Poznáte ten český for o Židoch? To sem žid a zdrav. Tríročný Karol sa zúčastnil na povstaní s kamerou v ruke. Bol členom malého filmárskeho tímu, ktorému sa podarilo nakrútiť zábery z povstaleckej mobilizácie i viacerých bojových akcií. Po potlačení povstania boli filmári zatknutí a uväznení hlinkovými gardami. No vzácny film v koženej taške stihli krátko predtým ukryť na cintoríne na Ponikách. V tejto skríši film prežil celú zimu i jar 1945, až kým ho po oslobodení opäť nevykopali. Snímky z cintorína patria dodnes k najväčším pokladom nášho filmového archívu. Dávaj!
Ďakujeme. Išla som sem s bratom. Sám by bol úplne stratený. A ty? Prečo si vlastne tu? Nemali nikoho? Kto by vedel písať na stroji? Ob sie mich verstehen. Aber ich brauche Wasser. Zu reinigen. Morgen wird es schon zu spät sein. Das tut mir leid. Wir können nicht rufen. Čo ideš robiť? Ja len podám vodu. Si sa zbláznila. Sú to tiež len ľudia. Thank you.
Anna bola v čase Slovenského národného povstania pisárkou na daňovej správe. Keďže bola výborná v strojopise, jej profesorka z gymnázia ju odporučila povstaleckému výboru ako zapisovateľku. S písacím strojom na kolenách musela viac ráz zmeniť miesto pôsobenia, aby bola svojej jednotke vždy na blízku. Hoci počas povstania napísala stovky strán, príbeh o nej samej a zajatých Nemcoch doteraz spísaný nebol. Je síce do šiacieho stroja, ale hodí sa aj do písacieho. Stačí pár kvapiek. Ďakujem. Dobrý deň. Dlho ste u nás neboli. Je ma treba aj inde. Vyzeráte úžasne. Ó, ste galantní, ďakujem. Tak ako? Máme už nejaké nové? Pravda, že prišli práve dnes. Počkajte. Prečo to nosíte sama? Nemáte pomocníkov? Vy ste si o nich požiadali. No ja som si ich nevyžiadal preto, aby tu postávali. U mňa neuvidíte Žida ulievať sa. Tí, ktorí som dostal, tí robia dolu v sklade. Dobrý deň. Tak čo to budú? Aha. Aj tak po nich len paberkujeme. Jasné. No. Lež my nie sme apatí. Tako je toto. Tie najlepšie kúsky sú dávno fuč. Ale viete, kam by ich dávali? Vy ich nepoznáte. V jednej rodine mali kožuch z polárnej líšky. Musel stať celý majetok. Minulý týždeň im zomrela stará. Asi nezvládla tie presuny. A viete, čo urobili? Ako naschvál ju natiahli do toho kožucha. Nech odpočíva v pokoji. Bude sa niekto hrabať v hrobe. Čím slušnejšie pôsobí, tým horšie je vychovaný. Čo máte proti nám, mladým? Ja len, že doba je krutá a ľudia hrubnú. Potom si myslia, že môžu všetko. Aj Židia si to pred vojnou mysleli. A dali sme ich do laty. Teraz sa učia pracovať. V lágroch. Aj vaši Židia pôjdu čoskoro na roboty. Moment, a kto mi bude robiť v sklade? Nájdete si slovenských pomocníkov? Vylúčené. Ja by som nášho človeka nikdy nesekýroval ako Žida. Vláda by mi mala dať metál za to, ako som ich naučil pracovať. Dovedte mi ich sem všetkých a ja vám ich lepšie prevychovám ako v lágri. Dobrý deň. Dobrý deň. Ó, to je nádhera. Dobré umenie, to sa pozná na hony. Nádherné dielko. A pravý čínsky porcelán. Ja preferujem japonský. To sú spojenci.
Ale tu dolu je lepená váza. Ale no, koľko by ste za ňu chceli? Veľa nie. Určite sa dohodneme. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Beriem tieto. Lepšie nebudú. Cítim to. Dobre ste si vybrali. Necháte si ich na sebe však. A táto váza je naozaj veľmi pekná. Že by som si ju zobral? Berte si ju. Je vaša. Ale hádam ju najprv dáme chlapcom vyčistiť, nie? Vyleštiť. Zajtra ju budete mať nachystanú. Áno. Ďakujem. Čo som dlžný? Vy, pán kapitán, platíte vždy iba týmto stiskom rúk. A možno jeden raz tú ruku ešte budem potrebovať aj ja. Musíme si pomáhať. Nebojte sa. Sme len ľudia. Na stráž. Dovidenia. Čo je nového? Friedmanovci potrebujú pomoc, ale tu už to nebude asi bezpečné. Tu nie, ale vedľa máme sklad na víno. Je to košer. Čo je dnes košer? Štefan bol bardejovský obchodník a jeden z mála arizátorov, ktorí využili svoj vplyv, aby pôvodných židovských majiteľov ochránili. Hoci navonok sa prejavoval ako antisemita, v skutočnosti po celý čas ukrýval rodinu Moshe Neumanna v pivničných priestoroch obchodu, aby zabránil jej deportácii. Úkryt u ňoho neskôr našlo aj ďalších 5 Židov, pričom Štefan, vďaka svojim stykom, nevzbudzoval najmenšie podozrenie. V roku 2018 získal Štefan ocenenie Spravodlivý medzi národmi. Sloboda je pierko, skrídla holubice, čo chce k letu, iba čistý vzduch. Býva len pár krokov od strelnice, preto už má slabý sluch. Ako pierko skrídla holubice,
ako pierko z krídla holubice. Letí si a nepadá, k tomu letu svet jej hrá na bicie a solo chce mať armáda. Sloboda je pierko z krídla holubice.